Hi, Barmy. Ahoj, Ken. Teda opačne, oni mali tie hlasy, ale ono je to jedno, pretože už je po 7. Ty vole. Ja to striedam s TFTčkom. Ujo Moukano poslal zase raz jeden pekný replay. Bohužiaľ, zase raz bez nejakého screenshotiku. Takže IDDQD, nesmrteľný bez screenshotov. Až toto musím zapínať. Musím povedať, že opäť Belfast v 5-kách, tak 5 až 7 tier. A ty s Belfastom, fúha, no tak to je ako. Toto bude krásna jazda. Uvidíme, kde to až skončí. Keďže nemáme screenshoty záverečné, tak sa bude musieť pozrieť na to fyzicky, čo si zahral, pretože... Aký máme vlastne ten ukáž ešte raz tú tabuliečku? Lietadlovčička. Sedmička je bitevka, bitevka, sedmička, dva krížniky, všetko ostatné. Jedno DDčko na každej strane, peťkové, a inak máme peťkové, dva krížniky, šestkový krížnik. Peťková, dve šestkové bitevky, dobre. No, tak ako... Je tu toho dosť, čo by ťa mohlo potrápiť. No, vidíme, ako im to tým chlapcom pôjde. Alebo ako to išlo tebe. Neviem, či je veľmi počuť, akože ten zvuk z tej hry, alebo... Zazná, alebo... Tejto, čo v tomto prevedení akože zvuk nefunguje? Či ja som ho tam úplne akože stiahol, ako vado? No pozerám na ten ukazovateľ. Je to nejaké hodne tiché. No, Šolesik bude prvý na rane. A? Už to tam letci. Fú, aj Orlins došiel. Zrovna takto. Ešte aj Celebs. No. Flintík zľava, Gnajska, Duga, Ismael za ním. No čo, ideme rovno Radar, Smoga. Smoučík, aktívny radar a chudák Nikolas. Chudák Nikolas. Malý chudák americký, peťkový. Ježišmária, to je strašné. Ty vole, 5000 na salvu do dedečka. Ako to je... Pri tých HPčkách chudák, čo tam má 13 000, tak to je normálne nechuťárne. Vidíš, a toto bola jedna z vecí, prečo sa Belfast musel stiahnuť. Belfast není úplne dobrá loď, to je proste... To mali zakázať. Ja si pamätám tie časy, kedy fakt s Belfastom sa diali a robili veci nevýsostného a neslušného charakteru, pretože Belfast vyšiel kúsok pred rankedami na sedmičkách, vtedy je so Scharnhorstom, to som spomínal miliónkrát, že ja som vtedy ten Scharnhorst player, ktorý chodil do Belfastu a rašoval ich tam, lebo každý s tým sedel, ak tratal smoku, brocet ku všetkému a povedal si, ja mám smoke a mňa nič nehrozí, lebo ja mám radar a hydro. No tým, že to nemá torpeda, tak to nemalo veľkú šancu, pretože stačilo chvíľku nestrieľať, odpotnúť sa a Proxy spot to zariadil. A samozrejme v tom čase ešte akože Šarnom strieľal tak, ako mal strieľať. Takže nebolo to ste nič moc, popravde. Jako granty za 760 si pamätá si úplne každý, kto to kedy mal. Ale na druhej strane tým, že si mu došiel rovno do papule a jebol si mu tam jednu fajnu za 20 a do zbytok dorazili torpeda, ktoré ty máš, on nie, tak sa to dalo dosť ľahko akože vykontrovať celý ten Belfast. No my sme začali každopádne veľmi pekne, DDčko DT, keď teda ten peťkový chodák Nikolas no nemal šancu veľmi. DDčko je dead, máme nejaký 18 000, takže kileček doma, ešte bude kepiček doma zjavne. Toto nám letí na to Izmaela, všetko, lol. Akože to si hovorí, že vidia ma a to strelujú po mne, alebo aha, to Izmael. Takže tuto už prcháme. Oni sa aj nemáci blížia, ďalší smočík za 30, no poď. Tak to si kúkneme. Kam tie tvoje cesty dovedou? Lodná kotva kam te dovedie? Gnajska sa stvári, že ako Gnajska by tam rada akože horela. Nagate dosahu, úplne všetci sú v dosahu, kámo, to je...
Jeden smog a normálne farma jak prasa. No. Je to tu? Otočíme Orleans. Aby náhodou nenapadlo dosť bližšie a niečo popúšťať. Výborne. Pekne. No jo. Je také nepríjemné, keď ty si ten jediný, čo si to svietil tej lode. Aha. Tvoje bitevky zalazené za skalou. Ten Belfast, to je proste, to je svinstvo, fakt. Kámo, toto na Tier 7, radar, hydro a tie delá. To je proste hnus. Hnus. Čistý, no teraz to chvalabou neprešlo. Akože damáš sice nebol priamy, ale horíme. Parnok. Neviem teda prečo ešte stále tu chlapci sú tuto za Moukanom. Za tým kopečkom, že na čo tam veľmi čakajú. Nevidia ani hovno, vidia jedno Nagato a nič iné k tomu. Najnapriek tomu, že sú tam tri bitevky, tak stále čakajú, však dobre. Joj, Nagatko chytilo ďalší ohník, no nech sa páči. Tu na smog ešte trvá 30 sekúnd, takže na pohodu. Orleans je tam. Orleans proste nepochopil, že táto situácia fú, není pre neho. Jaj, kámo. No jo, no. Tá enemácka gnajska je stále na mieste. Flebiman. Neviem, či to je ako Flebiman, je nejaká skratka pre akože flegmatika. Že tuto stojím, upálte si ma. Možno je jak Milan G, no teda Milan G, Milan 0706, ten tiež napísal game over, vypom otrv Shimakaze a pri 800 bodoch ostal stačím so Shimom len tak, že tak on už nehrá, jemu už sa nechce. Tak možno aj tak na Skype napísala do týmu game over a povedala si, že na dnes by už stačilo. No čo? Čo sa tu podieje z Gnajse Now? Ono tak Gnajska akože sa vzadla veľmi akčne, ježišmarja divaje. LOL. A Moukano sa snaží nezajebávať bitevky, ale križniky. On vie, že potom bitevky sú ľahký cieľ. 3700 do Shoresa, z vrchu. 6 trafených granátov s ohňom. Shores hneď naprvu uhasil prvý požiar. Pekne. Na druhej strane zatiaľ akože enemáci začali zabíjať túto. Ooooo, Gnajska sa, ale neverím. Gnajska prejavila záujem o hru. No. Nevýhoda Belfastu samozrejme, sedmičková lodička, ktorá v čase keď prichádzala, tak nikto nechýroval o tom, že by križníky na sedmičke mali dostať heal. To došlo, prvý križník na sedmičke s healom bol 9 de Julio. Gnajska natrvalo vyradený zničený torpedomet na ľavej strane. Dobre. Tu nám to zase veľmi neprešlo, ale ono to nevadí. No oni ešte stále kokos, ten Izmael stále za tým kopečkom, to je úplne neuveriteľné. Ja neviem, čo tam ten Izmael robí, popravde na to, že je tam aj Flynn na ľavej strane a nevidím tam nejakú akože sústredenú palbu. Akože od rána do večera, že by tam ten Flynn flusal, čo zrovna Flynn vie v kombinácii, to by tam začal trhať kompletne. No ja si sa mu veľmi nechcelo. Kto tu Gnajsku dožere? Kámo, letí to tam odšadiaľ. A, je to tam. Tak kill pre Belfasta. No čo, je čas ísť na druhú stranu, kámo, na druhej strane je party a nikto tam tohto Belfasta nepozval. Ja mám taký pocit, že on sa pozve sám za chvíľu. Inak ten Izmael, kámo, na G2, ja vidím tu, dívaj tú minimapu. Ten Izmael na G2, ja už normálne prirepli mi cuka z neho voku. Čo tí ľudia dokážu zo sebou spraviť? Uuuu. Cez kopeček s ohníkom, no hezký. No to chceš. Chudák ani netuší.
Dobre, ne? Bia Diango. To sú teší? Samozrejme, princ uhasený prvý ohník. Fú, ten bude vypálený, chudák, ani netuší, odkiaľ mu to tam lieta, lebo není spotnutý. Moukano. O, už máme spojenca. V 10. minúte a máme spojenca. No, hezky. Ďalší ohník. Tak, to je veľce príjemné. Tam už to neprejde. To už je moc za kupečkom. No. Ale ešte tam plápola, pozri sa, jak tam pekne plápola. To už bude dohorené. Je hubo tam. No jo. Je to tak. Je to tak. Hold. Sú niektoré lode, ktoré proste sú natoľko dobré, že sa považujú za tzv. OP lode. V preklade overpowered, akože moc silné na vlastný tier. Alebo moc silné v porovnaní s inými, preto som im hovoril OP. A Belfast zrovna presne spĺňa tú presne takú tú akože štatistickú vec, že prečo je Belfast OP. No presne preto, pretože žiadny iný krížnik na tej sedmičke nemá kombináciu toho, že má smoke. Extrémne veľa kanónov, akože 12 je fakt hodne. To nie sú nejaké dvojhlavňové delíčka. Má fakt slušnú ražidiel a do toho celého, aby ti nebolo málo, pri tom dosť dlhom smoku, že to ani nie je nejaká pohyblivá mŕtka typu Perta a podobne, že to je normálny, klasický, štandardný, dlhočizný smoke. Do toho celého má samozrejme baráž. A do toho ešte pre istotu radar, keby náhodou sa k nemu chcel niekto priblížiť a povedať si, že Belfastik, no tak ako. To proste chceš, túto kombináciu akože extrémne chceš, no. Jako myšlienka bola dobrá, nemá to kdo svietiť. Trento uteká na kraj mapy. Ja si myslím, že Moukano môže použiť za chvíľu radar, pretože má 4 kusy. A, je to tu, dobre, napadlo ho presne to, čo mňa, takže má 4 kusy radaru, takže jemu stačí v podstate, keď donúti jednu z tých biteviek. Lol, normálne, dívaj sa, normálne lietadlovka dropuje naslepo do smoku. No a nechybalo veľa, ale. Myslím, že tá lietadlovka bola bia, ne? Á, áno, tak potom to bolo jasné. Á, už je to tu. Piotr Veliký bol donútený, aby vystrelil. Čože samozrejme obrovitanská chyba, pretože pokiaľ ty si ako bitevka a niečo ťa farmí zo smoku, ty to nemáš šancu vidieť. Je veľmi veľká chyba vystreliť, pretože ty tomu človeku sediacemu smoku začne svietiť na dosah vlastných kanónov. Takže špatenka, kámo, shorts, joj. A on nevidí ten smok, že sa tam strieľalo? No mama. Čo toto sa tu deje? Belfast odhľadne tuším zo smoku a niečo pod 5, 5, 8 alebo jak to je? 5, 9, 5, 8 uvidíme, či teraz bude svietiť. Jo, hej, 5-8 to bolo presne. Tak Citadelen. Teraz sme sa vystavili akože všetkému možnému. Pretože došlo Shores. Aj tak to už v podstate nemá čo robiť, pretože Andrea Doria 4-8. Do toho Trento z no-capu. Čož teda je hodne veľká výzva. Joj, pekne. Visa SK, divaj sa. A Visa SK napísané v dvojite V a Z. Perfektné, kámo, tak ten nick, keď mal byť akože mal niečo spoločné s Visa Card, tak je to super. Inak, keby sme prestali komentovať medzi tým nejak to skore, tak máme nafarmené kilečko. Máme k tomu 4 kily, stále sme na tier 7. Jako no-cap, ak sa smeje, že nevedel zabiť Trento, Furious, dobre. To je no-cap a Galarusy. Jakože, všetkým znepríjemný život. No. To on sa chudák neodspotí, no. Toto je hold strašná smola. Že sa, tuto sa nevieš odspotiť a tu sa nám spoliehaš na to, že keď ťa budú trefať, tak ťa nebudú trefať, to je tak strašne veľa. Flint tam dobúchal toho Piotra. Andrea Doria je aktuálne dosť ďaleko, takže možno by to ešte vyšlo na ten jeden smolčík. Pre istotu. Ono sa možno aj zdá, že hej. Jo, je to tam. Kámo, Andrea Doria síce netuší, kde je. Tak schválne, že či bude naslepo strelať do smoku alebo nie. No byť tam ja, tak 100% verím tomu, že po mne vystrelia aj 5-krát do toho smoku. Takto tá Andrea Doria, no uvidíme. Má tam proti sebe Flinta, ktorého vidí.
Dodžovala torpeda, ale dela má otočené... Divne, dela má otočené do ľavej strany, čo? No prisám. Aha, aj Flint išiel do smoku. Ďalší radar. Na Doriu. Nemá ho veľmi ináčo, minúť DT-čko je DT, takže ako ten radar už je úplne evidentný. S Flintom vyfarmujú spolu Doriu, krásne, obidva v smoku. A tá Andrea Doria, tentokrát si to robí dobre, to že nestrela, ale... Ja neviem, ale keby som zase videl úplne low HP loď, tak ako to už dosť... Jakože vystrelím už len z princípu. Samozrejme, Moukano uteká, pretože však ten spod je tam neúprosný. Ako náhle vystrelíš proste z toho smoku. No horí, horí, ale horí od Flinta. Takže Moukano bohužiaľ len pížla damage za 300 na úder. No a to delá, je to proste na piču, keď to dopadávajú tie granáty, no. Pozri sa, 347. To je taký damage, akože aké by ani nebol. A konečne. Ohník na prednej palube. Andrea Doria až teraz si povedala, že skúsi to. Skúsi to. A vieš, čo je vtipné, že nemiel do smoku, ale za smok. Že to aj normálne videl, že za smokom. A ďalší ohník. Tak tu už to začína byť hodne, hodne horúce. A jej, a sme odhalení. A sme odhalení, prišla chvíľa veľkého napätia. No Doria tam horí, kámo, jak fakla. Z tohoto by kraket mal byť, aký by Moukano zomrel. Lol, tak to bolo hodne tesné. Dobre. Kraken je doma. Takže už to, že bol nadpriemerný výsledok doteraz, tak teraz už je ultra nadpriemerný. 131 Krakena na týre 7 samozrejme, tak to je akože ultra, ultra brutal. Akože tu sa už nebudeme hádať a to sme ešte ako vraj nedohrali, hej. No z tohto, že nemáme záverečné tabulky, veľká škoda. Ešte stále animákom žije, ale furu taká Nagata Orlinza Ranger. A Moukano už nemá smoke. To znamená, teraz už by museli ísť len po zaostročekové hranie. To znamená, skovám sa zaostrolom, aby ma nebolo vidno a spoza ostrola strelám. A modlím sa, aby mi to spotila moja letadlovka, keďže letadlovka tam je. Jeho Flynn má... Fúha. No, jeho Flynn má, kámo, 6700 HPček a z najväčšieho... Orlins tam je, no Orlins má... Orlins nemá veľa. APčko pre... APčka prepnuté, no... To bude musieť byť salva na istotu. Orlins vystrelil. Orlins vystrelil, takže teraz je tá správna situácia, už som sa povedal, že správna moment, ale... Čo som, Maďar? Orlins točí. Není blbý, takže prepnuté hečka, dobre. Zastavil to, dočol to. Pekne. Koko, čiesty kill a obranený base. Dobre, hezky, hezky, hezky. Tak tento kill bol takzvané veľmi vydretý a opičný, je teda takto, ochlp. Kámo, 940 k 740. Ten Flint zjavne ešte smoučík niekde našiel v podpaluby, pekne on. Tak Flint tam ešte bojuje. Jaké zatiaľ skoro u Flinta? Flint má 1, Furious 1. Moukano 6 rovno, pre istotu. Diango s Friedrichom mal 3, enemácky Ranger má 2, A? No ešte mohol trošku teda s Rangerom naháňať tohoto Belfasta, lebo... Neviem, či ho fyzicky videl alebo nevidel, koľko ten Belfast má HPček, ale... Ale zjavne asi nie. Tá Furutaka čo? No bičil sa nám. Není zameraná stále. Hodne by to pomohlo, keby bola zameraná, že by to prejdol cez tú skalu. Vyskúša to teraz. No čo? A letí na nás bia, letí na nás lietadlovčička. Tak počkaj, kámo, tak tým, že nezáverečný screenshot, tak máme 967 HP. Stačí tam dať 1 kill. Dobre hovorím, hej, 1 kill. 1 kill aj vyhra. Ja som to spomalil schválne, že čo bude rýchlejšie. Každopádne Moukanovi díky moc za replay, keďže už tá hra končí, nemáme screenshoty. Brutálna hra, brutálna, pane. Gratulka k takému výsledku, keď s takou opäť loďou ty piče medzi peťkami. No to by si musel byť, jako, to bolo ale aj tak do pekne, pekne ty.
No čo? Čo bude skôr? Kill alebo furutaka? Kámo, toto je normálne. Nemôžem prepnúť tie granáty a nechce sa mi prepínať pohľad. Poď. Čo padne skôr? Belfast alebo furutaka? A, vyradenie, vyradenie. Pozor, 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 už sa to blíži. 300. Lietadla dole, lietadla dole. A už počujem zadzovanie bomb. LOL, furutaku, on ju dorazil. A týmto skončilo, no kámo, to je dobré. Tá. Volcano, tak 7 kill, pekne on. A ešte to aj prežil. Takže ľudia, díky moc za pozeranie. Toto bolo Moukano, Belfast a 7 kg. Díky moc a dovidenia pri ďalšom videu. Moukano, GG.